Všetci ahojte, toto je moje ďalšie nové video. Dneska mám jednu hru. Teraz pod týmto videom napíšte veľa komentárov, čo chcete. Napíšete napríklad, ja chcem veľkého zombíka dať do skla a s vodou. Napíšete a ja to spravím a uvidíte. Dobre? A teraz jeden mi napísal, že prosím, sprav, že zombík, aby si sadol do tej loďky. Dobre, ja som to spravil, ale tak toto vyzerá. Dobre, poďme ich pustiť. A neviem, či... Áno! Doriti, oni horia. Ne, oni nemôžu horieť. Takto. No a čo? Čo je na tom smiešné? No čo, ide zombík a oni sedia. Na čo pozerajú? Tam nepozerajte. Tam sa niečo stáva, dobre? Usadili si a... A čo je na tom smiešné? Oni si sadajú. Jaj. Keď som da... No nič na tom není smiešné. Tam aj nepozerajte, lebo tam je nové video. A hýbajte. Vás zabijem. A čo sa stane, keď teraz dám villagera. Čo sa mám nájsť? Kde? Kde? A tu, a počkaj, ja teraz spravím takéto niečo spravím, aby on neutiekol. Ale nevadí. Takto. Oni nepozerajú. Oni fakt sa nemôžu do tohoto zmestiť. Počkaj, ja vám to takto spravím. Ale poďte. Poďte. Mária. Dáme sa aj kúpu. No to bolo také video. Napíšte nejaký komentár a potom to spravím. Dobre? Tak ahojte. Napíšte, lebo to nespravím. Čaute.